Nepýtajú sa tu tam niečo náhodou už? Ty či to nejaká furt, aká hudba hrá. Ja pičujem, tam ako proste furt na hudba. Furt tam hrá proste hudba, nikto tam není. Počkaj, takto. Čekuj to. Čo je s tým? To asi hodinu proste to. No pičuje, daj do Maťovi ľudí, to bude, to sa nikto neozve. Kamo. Ty vole, puta. To sa nikto neozve. Jaké to bolo číslo? Maťo, No. To je piči, tam proste nejaká hudba. Diskotéka. Skoro z diskotéku zavolaj. Zas to bude to isté, to je piči. Piči, jak všetci sú. Vytovaj. no počkaj, ti ich zavolám znova, hej. Bude to isté, ne tomu. Ideš, Maťo. To isté to bude. Teraz iná. To istá. Piče, je to isté. Zas to isté. Ten piče je nejaká linka do piči, zavolaj si a počúvaj skurvenú hudbu. Skurvenú disco reggae hudbu. Čo pičovia, alebo proste si niečo. No. Nezabudni. Jebe vám to. Proste stále sa radi kúkli dovolá. Ale čo piči proste a majú na linke hudobnej. Lejte sa čo piči. Máš tu, že pizza halo. Maťo, voláš do pizza halo. Čo? Do pizza halo budeš volať. To nepôjde. Daj. Už to máš. Volaná osoba je momentálne nedostupná. O dostupnosti volanej osoby budete informovaní pomocou Nejde byť, SMS. ideme byť. Nedostupno. Jeb na to už nebude teraz žiadna už. Podľa toho to v živote. Čo? Inak kokoto. Mhm. Keď som v Prahe, tak tam poznám také jedno miesto, kde majú čínske jedlo. Tak to poznám aj ja v Žiline, ty kokot, ale... Poďme sa tam nájsť. No jo, to majú proste stále